Pekný dobrý deň, sledujete alebo počúvate 24 podcast. Moje meno je Barbora Janošová a dnes v štúdiu vítam Alicu Jančokovú. Alica, ahoj. Ahoj, dobrý deň. A poviem divákom a poslucháčom, my sa poznáme, lebo ty si bývala novinárka z tejto éry, ale ja som si ťa zavolala kvôli tomu, že sa venuješ genealógii, to znamená si genealogička. A ty dávaš úplne úžasné statusy, pretože ty pri pátraní po histórii tých ľudí a po tých rodokmeňoch zverejňuješ strašne zaujímavosti, veľké zaujímavosti. Ja spomeniem iba také veci, že sa aj v minulosti rodili dvojičky, dokonca trojičky. Aké zaujímavé mená boli, že niekedy boli mená, ktoré by dnes boli nadávkami, ale som si napríklad vytiahla, že Antikrist, aj také priezvisko bolo na Slovensku. Prípadne ako sa menili tie mená, lebo sa proste pomýlil niekto, kto zapisoval na matrike, to sa stalo vlastne v mojej rodine. A sú to, je to veľmi veľa zaujímavostí, ale rozprávať sa budeme aj o tom, ako vzniká rodokmen, takže ešte raz vítaj, som rada, že si tu. Ďakujem za pozvanie. A úplne na úvod sa ťa chcem spýtať, že o čom asi najviac zaujíma, že keď tí ľudia sa dozvedia, že teda, že akých predkov mali v histórii, častokrát je to prekvapenie, ako oni reagujú. Je to také, že ja som to niekde cítila, že sme mali, ja neviem, vedmu alebo mali nejaké tragédie v rodine. Aké sú tie, ako to vlastne prijímajú spätne potom, keď sa dozvedia, že čo vlastne, aké korene majú? No, väčšinou sú prekvapení, lebo ako nikdy nevieme na začiatku, že čo nájdeme. Raz vedmu som ja nenašla, lebo väčšinou tá vedma není napísaná. V tom, tej matrike nenapíše niekto, že vedma, hej. Ale väčšinou sa tak skôr cítia, že má pocit, že mal nemeckých predkov, lebo ho to ťaha k nejakej krajine a tam sa to väčšinou potvrdí, že to je naozaj tak. Čiže ten, aké sú tie konkrétne skúsenosti? Napríklad, čo všetko sa potvrdilo tým ľuďom? Také zaujímavé možno. No, to som mala klientku, ktorá, že viete, že ja mám pocit, že mám nemeckých predkov, že možno sa mi budete smiať, hovorím nie. Ja presne na to verím. No a potom sme vlastne robili rodokmeň z jej otca, tam sa nám to nepotvrdilo a dala si, a ona, že tak dám si urobiť DNA analýzu. No dala si urobiť DNA analýzu, kde je to, áno, krásne vyšlo, ale hlavne sme cez tú DNA analýzu zistili vlastne, kto bol skutočný otec jej mami, ktorá nevedela, kto bol jej otec, a áno, bol to nemecký statkár, akože naozaj tam tie nemecké korene boli veľmi, veľmi silné. Ako je to možné, že sa príde na niečo, na nejakú príbuzenský vzťah, keď to vlastne nikde v záznamoch nie je? No, to je zase taký doplnok, ktorý sa teraz používa, vlastne moderná veda, genetika, že ľudia ako doplnok k rodokmeňom si dávajú robiť DNA analýzy, ktoré vlastne vedia ísť hlbšie a práve zistia presne, akože tie veci, ktoré v tých matrikách možno nie sú. To znamená, že nájdu, že niekto, koho sme urobili analýzu, má niečo podobné, ako máte vy, tak to je? Vždycky to sú tiež presne stránky genealogické, ktoré urobia analýzu a oni tých ľudí, celú tú množinu majú a oni poskytnú zároveň aj zoznam, že s týmto človekom máš také a také percento spoločné a ste asi takýto a takýto príbuzný. No a to zase mi si stalo, že vyslovene ľudia chceli akože vypatrať, že v Amerike majú príbuzných, pretože v podstate na začiatku toho 20. storočia skoro milión ľudí odišlo do Ameriky, milión Slovakov, vrátila sa tretina. No a akože chceli a naozaj mali sme šťastie, že sa mi podarilo cez tú DNA analýzu spojiť dve rodiny po 100 rokoch dokopy, že už potom mohli spolu komunikovať a vlastne... A ešte jednu vec si mi spomínala, že vlastne niekedy človek, ktorý sa venuje a obľubuje nejakú činnosť alebo profesiu, že väčšinou potom zistí, že a to nie je náhoda. Áno, áno. No, ja som to mala v rodine, že mamin brat bol mesiar, akože zanietený mesiar, a keď som začala robiť svoj rodokmeň, tak som zistila, že sme vlastne mali 300 rokov, sme boli dynastia nemeckých mesiarov. Čiže tam sa to naozaj potvrdilo a nedávno som robila... Pozerala kamarátku, ktorá vášnivo pečie také tie krásne torty, no a mala pekárov, teda mlynárov mala v rodine. Hej? Že také dajú sa, ako naozaj, že dá sa to tak odhľadať. Ale je to o tom aj pri tých génoch, že my máme veľa tých predkov, hej? A ty si vybereš nejakú podobnosť len s jedným z nich, hej? Čiže môžeš mať aj kováčov, ale nebudeš ten kováč, lebo si mal ešte ďalších 6-7 blízkych vetiev. Aha. Takže poďme teda na začiatok, lebo toto bola taká ochutnávka, že prečo je to vlastne vôbec zaujímavá téma, mňa to veľmi zaujíma, že čo vlastne robí ten genealóg a prečo je to pre tých ľudí dôležité proste v určitej chvíli prísť a pozrieť sa, že nechcem len vedieť niečo o svojich rodičoch alebo starých rodičoch alebo o niekom, čo ešte tých ľudí poznám z rozprávania, ale jednoducho hlbšie. Aj z čoho napríklad ty všetkého dokážeš vyčítať tú históriu? No,
to najprv ide o to, že naozaj, že ťa zaujíma, že kto boli tvoji predkovia, lebo je veľa ľudí, ktorých to naozaj, že nezaujíma, ale tam ja to rešpektujem, ale keď to ľudí zaujíma, tak väčšinou začnú aj sami pátrať. A u nás bolo vždycky, vlastne my sme stredná Európa, tu sa mlelo, veľa ľudí sem prichádzali, odchádzali, takže mnoho ľudí zaujíma, že odkiaľ tí predkovia prišli, hej, že keď majú nejaké cudzie priezvisko, alebo... Takže zaujíma ich to, ale naozaj, že len väčšinou len chcú vedieť o tej svojej rodine, že ako to bolo. A z čoho všetkého dokážeš vychádzať, alebo o čo sa dokážeš oprieť, prípadne aj, že ja neviem, aké sú tie základné dáta minimálne, ktoré ty potrebuješ vedieť, aby si naozaj k niečomu dospela, k nejakému výsledku? Samozrejme, no, základný údaj je miesto a dátum narodenia, plus samozrejme meno toho najstaršieho predka, akého si pamätáme, hej, lebo vlastne sú digitalizované matriky. Je taká veľmi známa stránka Family Search, ktorú už roky robia Mormóni, kde oni digitalizujú, fotia matriky po celom svete. No a Slovensko tým, že je malinké, tak my sme celí pokrytí, hej, že už tam sa to podarilo a viac menej všetky tie obce na Slovensku, tie staré matriky, spred roka 1895 si človek vie nájsť cez počítač. Počkaj, to znamená, že vlastne že o to, že tebe sa ľahšie alebo nám sa ľahšie hľadá v tých matrikách, nie je zásluha teda štátnych inštitúcií, ktoré rozprávajú o tom, že digitalizujú, ale zásluha teda Mormonov? No, na Slovensku určite. Na Slovensku štátne inštitúcie nič, teda archívy nič takto nedigitalizujú. Teraz sa podarilo, je taká stránka Slovakiana, ktorú teda áno, robí Slovensko a tam sú digitalizované archívy, digitalizované ščítanie ľudu z roku 1930. Akože bolo to najprv také veľmi neprehľadné, sa v tom zle hľadalo, ale teraz ako asi rok to už funguje krásne a tam si tiež pomáham hneď na začiatku, keď rodina nevie tých vzdialenejších predkov. Bo ja som mala nejakú vedomosť o pradedkovi, ktorý sa narodil 1880, ale niektorí ľudia nevedia. Hej, tí končia nejakými starými rodičmi. No a vlastne tie ščítania ľudu sú zase krásne v tom, že som si tam našla faru Andreja Hlinku, alebo Tisa, akože domácnosť Jozefa Tisa, Gustava Husáka, alebo nejakých... Akože dá sa to tak, že keď sa človek zaujíma, že ako v tom 1930. žila nejaká osoba. Čiže vieš vlastne ako keby nejaké rodinné súvislosti. Áno, tam potom človek nájde hneď, keď tam žila celá rodina, tak tam je dátum narodenia, dátum sobáša, koľko mali deti, koľko detí zomrelo, aké povolanie mali, hej. Čiže tam to už je, to je taká prvá vec, ktorá sa na Slovensku podarila digitalizovať. Ináč je to teda naozaj, čo sa týka rodokmeňov, tak zásluhou amerických mormónov. A ono sa hovorilo teraz počas pandémie, že máme tu dátové peklo. A predtým to dátové peklo teda nebolo, že naozaj aj predtým tak poctivo sa všetko zapisovalo a zachovalo? Nie. Ono sa to samozrejme vyvíjalo v čase, že to začínalo úplne tak veľmi simplexne, jednoducho, že bola kedy všetky záznamy o obyvateľoch, sa viedli na farách. A viedol ju daný farár, a to mohli byť len nejaké knihy, akože papiere, no teda zošit. A strašne závisalo tá úroveň toho zápisu, závisela od osobnosti farára. O to, že akú mal ten farár estetiku, úpravu, hej. Či sa to dalo vôbec prečítať? Áno, napríklad, hej. Potom že ktorú gramatiku ovláda lepšie, lebo zápisy boli v latinčine alebo potom neskôr v maďarčine, v nemčine. Potom napríklad mohol zle počuť niekedy, už na staré kolena, alebo nejaký zápis zle vypočul, alebo pri zápise nebol v najlepšej kondícii, čiže tam je strašne veľa chýb. Samozrejme, niektoré veci sa nedajú prečítať. To nebolo jak dneska, že očakávame, hej, že však keď je to tam tak napísané, tak to bolo. Údaje o veku, to presne vieme, že to musí byť plus minus 2 až 5 rokov. Čiže vždy si musíš overovať ešte danú informáciu v iných zápisoch. Dobre, tak poďme ešte sa vrátiť naspäť. To znamená, ty dostaneš nejaké dáta, nejaké o nejakom najstaršom známom predkovi s nejakým dátum narodenia, ak je to k dispozícii a teda ideš pátrať. Potrebujem teraz, si ho nájsť v matrike. No a teraz akože ja neviem, určite poznám ľudí, ktorí možno poznajú alebo vedia dátum narodenia, ja neviem, detka, už pradetka možno napríklad nevedia, pretože už tí starí rodičia nežijú. Vieš aj vtedy sa pohnúť a dajme tomu, ako ďaleko do histórie sa vieš, alebo si sa najďalej dostala?
Tak to samozrejme, vždycky sa vieš pohnúť, pretože musíš si teda nájsť iný zdroj. Je to štátna matrika, kde sa píše, alebo na faru sa píše, dá sa ísť už do archívu, keď je trošku starší. Mm-hmm. Takže vždy, alebo si vypýtať z archívu. Áno, vždy sa dá, len ako je to trošku komplikovanejšie. Mm-hmm. A to, ako ďaleko sa dostaneme, nikdy na začiatku nevieme, pretože to vždy závisí od toho, že kde tá daná osoba žila. Teraz ale som mala rodokmeň, ktorý ale teda to boli Češi. A tam som sa dostala do roku 1682. Wow. Ale to koľko generácií vlastne? Tuším 13. Uh-huh. Ale na Slovensku sme radi, keď sa dostaneme po rok 1780. Mnohé matriky vtedy, tie digitalizované okolo vtedy začínajú. Ale akože dá sa občas, keď máme šťastie, keď sa podarí tú líniu vysledovať, pretože my ideme od... Z nášho pohľadu od toho najstaršieho, ale z pohľadu genealoga od najmladšieho. Hej? Čiže ideme povedzme od predka, ktorý je 1895 narodený a ideme smerom dozadu. Hej? Mm-hmm. Takže a niekedy sa to nepodarí nadviazať, lebo ten človek prišiel od niekadiaľ a v tej matrike není napísané, odkiaľ prišiel. Mm-hmm. Že, čiže jeho históriu už nepoznáme. Je má tam napríklad nejaký sobáž alebo už narodenie jeho dieťaťa, ale nič iné. Áno, takže naozaj závisí od tej kvality toho záznamu, alebo jednoducho pozeráš sa na ten záznam tak dlho a snažíš sa z každého písmenka niečo vydedukovať, až teda potom ideš, že skúsim takúto líniu, že idem skúsiť patrať tam. Že je to strašne, je to naozaj, že bádanie, je to detektívka. A niekedy ťa, dajme tomu, zastaví niečo, že už vo veľmi ako keby nedávnej histórii, že čo ti už neumožňuje ísť ďalej, že chýba ten záznam, alebo ja neviem, ty si spomínal, že bol požiar na fare a že jednoducho to ťa zastaví. To bola, kedy bolo ako... Tie naše obydlia našich predkov, oni vlastne mali oheň otvorený v tých chalupách, čiže tie dediny veľmi častokrát vyhoreli a vyhorela polka dediny, vyhorel aj kostol. Takže a keď v kostole vlastne spálilo všetky matriky, tak ako nič to sa nezachovalo. Čiže dvojmo nič také neexistovalo. No, tak myslím, teraz neviem, ľudu, asi. Neviem, či Modrá alebo Pezinok, ale tam bol požiar nejakom 1748. Mm-hmm. Aj napriek tomu, že oni si viedli záznamy, lebo to bolo ako civilizované, kultivované mestečko, tak ako neexistuje, lebo samozrejme, že ako dvojité zápisy to v tom čase naozaj, ako čím sme bližšie k histórii, teda do súčasnosti, tak tým to má aj vyššiu kvalitu, aj potom sú ešte iné zdroje, ale aj to ščítanie ľudu má rôznu kvalitu, podľa toho, ako ideme vlastne bližšie k nám. Uh-huh. A teraz som teda, jak som robila český rodokmeň, tak teda oni postupne digitalizujú štátne orgány, teda štátne archívy v Čechách, tak tie ščítania ľudu mali úplne inú kvalitu ako tie uhorské, hej, čo sa... V čom? No, boli v tom koncom 19. storočia boli bohatšie na informácie. Tam sa presne písalo, koľko druhov statku a bolo to také... Aj majetok, aký mali, hej? Áno, áno, áno. A na Slovensku áno, písal sa majetok, ale nie až tak, nebolo to... Mm-hmm. Aj tá schéma nebola až taká pekná. A ešte sa chcem spýtať, že keď sa teda rozhodnem dať si urobiť rodokmeň, ja sa musím vybrať, či chcem rodokmeň teda po svojom otcovi alebo po svojej mame asi, že? To sa asi nerobí, že naraz. No, to závisí aj od toho, že koľko máš napríklad finančných prostriedkov, lebo ono to niečo stojí. Koľko trvá vlastne urobiť ten rodokmeň a koľko je to hodín práce? Dá sa to vôbec premietnúť? Úplne sa to nedá. Niekedy robím 3 hodiny, aby som našla jednu informáciu a zase závisí od toho, že musíš si vybrať cestu, lebo keď si povieš, že idem robiť rodokmeň, tak sa môžeš ísť na široko a môžeš to robiť do nekonečna, lebo vždycky nájdeš nejakú vetvu, ktorú ešte ideš skúmať. Čiže si treba vybrať cestu, ja idem po tej línii jedného priezviska. Uh-huh. A to vieme tak do mesiaca urobiť, ako keďže babku a detka, tak to ten mesiac, povedzme. Uh-huh. A ty vlastne pátraš aj fyzicky niekde, že ideš fyzicky, ja neviem, na cintorín sa pozrieť? Alebo... Áno, to často, ako cintoríny, to je môj obľúbený zdroj, aj teda rada navštevujem cintorín, takže už som urobila niekoľko cintorínov, teda rodokmeňov. A čo sa dozvieš na cintoríne iné? No práve ako, ten, keď nevedia ten rok narodenia či alebo vlastne, úmrtia. Len kedy si sa robili hlavne drevené, pokiaľ viem, tie kríže, a že vlastne je to tam zachované?
takto, kde sa robili drevené. Viem, že sme teraz boli napríklad na jednom cintoríne, kde boli vyslovene, že všetko už bolo zlahnuté, že tam ani niekedy ani z toho kameňa, napríklad v Bratislave z kameňa ani nevieš prečítať. To sú už veľmi staré, ale to sú veľmi staré, ale my potrebujeme vždy okolo toho roku 1900. Aha, čiže vieš, to tie také to novšie. Áno, to sú tie kamene a dokonca už aj virtuálne cintoríny existujú. Není každá obec pokrytá, ale v podstate ja viem navštíviť mnohé cintoríny od počítača. Mm-hmm. Takže si tam mnohé údaje ešte doplňam cez počítač. Hej. A keď to není ďaleko, tak viem ísť na faru, viem ísť do archívu, kde sú teda ešte novšie informácie, je ich viacej. Mnohé veci potom sa dajú aj cez, čo je na internete, už sú tie ďalšie genealogické stránky, kde sú hlavne čo sa týka Ameriky, lebo my si to neuvedomujeme, ale v podstate každý Slovák má príbuzných v Amerike, hej, viac či menej vzdialených. Až ma to niekedy fascinuje, že teda veľká časť Slovákov je protiamerická, to je jedno. A pritom sú to je to naša krv. A pritom všetci, strašne veľa Slovákov hľadalo to šťastie v Amerike, aj tam zostali, aj jednoducho každý z nás má bratranca druhého, tretieho kolena v Amerike. Mm-hmm. Len o tom nevieme, lebo v podstate bolo to kvázi dávno, tí predkovia, ktorí odišli. Takže aj týchto amerických ľudí viem nájsť cez tie medzinárodné genealogické stránky, lebo Amerika má tiež archívy, sú zoznamy pasažierov, hej. Ktorí boli na tých lodiach. Áno, na tých lodiach, teraz je tam aj meno tej lode, dátum, kedy prišiel, koľko mal peňazí so sebou, lebo to bolo povinné, akú mal výšku, aké mal oči. Takže ja potom niekedy, keď chcem urobiť taký plasticitu o tom predkovi, tak prepočítavam tie, lebo Američania, oni mali tú inú, oni nemajú metrickú, takže tam sú tie stopy a palce, tak potom si hľadám ako prepočty a prepočítavam to na centimetre. A takže dá sa. No a potom aj sčítanie ľudu sú v Amerike, čiže tam sa takto dá. A niekedy aj fotky nájdem. Ja som našla takto cez to, že príbuzní mali rodokmeň na tej stránke, tak som klientovi, že našla fotky jeho predkov, ktorých v živote nevidela, a ešte tá podoba bola zaražajúca. Aha. Takže Čiže toto sa dá vlastne vďaka tomu, že iní vlastne robia si tú svoju robotu, možno, že trošku akože skôr, alebo lepšie, dá sa povedať. Keď sú v tej Amerike, tak oni majú tie doklady, lebo tí, čo zostali na Slovensku, nemajú, hej, o tých predkoch, takže oni to urobia a takto sa vlastne ľudia, ktorí sa zaujímajú o rodokmene, sa dokážu takto prepojiť a navzájom si rozširovať. Áno, komunikujú, rozširujú si, odovzdávajú si informácie, takže áno, je to veľká komunita. Poďme teraz k tomu, čo si ty spomínala, že vlastne, že naozaj sa niekedy v tom, čo zistíš, niečo zaujímavé ukáže aj o tom, ako ľudia žili. A spomínala si mi napríklad takú vec, že si všimla, že dvojčky, čo sme sa rozprávali, že sa rodili, ale že to bolo špecificky v nejakých oblastiach. A že dokonca si to s niekým aj konzultovala. Tak to nie. Dvojčky sa v minulosti rodili o mnoho častejšie ako teraz. A tam ide zase o to, že keď už sa v nejakej oblasti ten gen vyskytol, tak potom vlastne sa v tej oblasti sa tých dvojčiek rodilo viacej, pretože tí ľudia žili v tých úzkých skupinách ako jedna dedina alebo dve dediny a oni sa medzi sebou sobašili a časom už boli viac menej príbuzní navzájom. Mm-hmm. Hej? A keď mal jeden, ten dvojčkovský gen, tak on sa potom vlastne multiplikoval. Mm-hmm. A keď sa zobrali dvaja, ktorí mali ten dvojčkovský gen, tak jednoducho áno, sa zväčšovala pravdepodobnosť a ja teda mám na to aj takú vlastnú teóriu, ktorú som potom konzultovala s renomovaným gynekologom, lebo teda okrem tejto genetiky, tak si hovorím, že aj to, že tie ženy rodili mnohopočetne. U nás dneska máme jedno, dve dieťa, ale tie ženy mali 5 až 10. Hej? Čiže tie ich orgány boli v permanencii. Hej? Stále to fungovalo, čiže boli, ako by som to povedala, no. Áno, boli viac zvyknuté. Áno, boli ako rodiť tie ženy. Bolo toho viacej, čiže aj vďaka tým mnohopočetným, že teda rodili veľa, tak mal šancu ten dvojčkovský gen sa prejaviť. Mm-hmm. Ja neviem, napríklad, tu som mala, že v nejakej dedinke Trnovec sa za 2 týždne narodili 3 páry dvojčiek. Mm-hmm. A to je prirodzené počatie. Takže samozrejme aj trojčky sa nachádzali. Uh-huh. A ja to mám v rodine. A na týchto rodokmeňoch sa tá dedičnosť dá krásne pri dvojčkách sledovať.
Potom som sa ešte chcela spýtať, že čo sa ešte dedí? Ty si mi spomínala, že aj dlhovekosť, že tam bolo vidieť ano, na tomto. Samozrejme. Práve keď si to všímala, že aj dlhovekosť je typická proste pre nejaké rodiny. Áno, tá sa dedí, ja to na vlastnej rodine, že moja päť prá sa dožila 91 rokov, ona sa narodila v nejakom... A to bol teda rok, kedy sa tak ľudia dlho nedožívali. Takto, ona sa narodila 1750, hej, čiže dávno pred Napoleónom a dožila sa 91 rokov. A ja už som myslela, že som ju stratila v tých matrikách. Potom vlastne jej syn, môj prapra, ten sa dožil 90, jej vnúčka, ktorá sa volala úplne rovnako, sa takisto dožila vlastne 90. A mala som jednu rodinu z Mijavy, kde sa zhodov okolností, že zobral bratranec a sesternica. Aj také sa stávalo. Ale nie vždycky to malo negatívny vplyv, hej? Že tuto to vyzeralo, že oni mali iba dve deti asi radšej, ale ich vnúci, tam ja neviem, či bolo 8 alebo 9 vnúkov, ktoré som mala dohľadané a tam bol priemer dožitia 90 rokov, myslím. Že všetkých tých 8-9 ľudí, ktorí prežili dve svetové vojny, sa dožilo týchto 90 rokov. A tak ja som si to spojila, že toto bude, že tam sa vlastne posilnil ten gen dlhovekosti cez to príbuzenské manželstvo. A ešte ďalšia téma, ktorá je zaujímavá, ktoré sme sa tiež rozprávali, že kedysi sa tie ženy vydávali veľmi mladé. Bolo to tam naozaj také citeľné aj v týchto generáciách, ktoré ty sleduješ, že, alebo tie vekové rozdiely, že naozaj sa nebralo ohľad na to, že teda koho si žena alebo muž vyberie, že vyberali sa podľa iných kritérií, než možno dnes sa ľudia berú. Takto, ale vieš, to z tých matrík nevidíš. A ja si ani nemyslím, že to bolo tak, že by bolo pravidlom, že sa ženy vydávali veľmi mladé. Není to tak často, ako by sme si mysleli. Hej? Ale áno, akože 15-16 ročné dievčatá sa niekedy, akože áno, boli nevesty. A tiež to závisí od jednotlivého regiónu. No, totiž každá tá dedinka, alebo každá tá oblasť na Slovensku mala taký svoj iný život, vlastný život, hej, aj vlastnú dynamiku, čiže ono sa to nedá povedať, ale ja som si napríklad všimla, že keď sa vydávala veľmi mladá dievčina, tak to prvé dieťa prišlo až o 2-3 roky neskôr. Že buď príroda, alebo v podstate si to uvedomovali, že je mladá a dali jej pokoj. Potom ešte zaujíma taká vec, že keď sa dnes pozrieš na priezviská, ktoré sú také tradičné na Slovensku, a ktoré sa používajú, a keď sa pozrieš do tej histórie, aké boli vtedy priezviská, vidíš tam nejaký zásadný rozdiel, niečo, čoho je menej, alebo podľa čoho vlastne, neviem, či sa dopatrala, či to bolo, tie priezviská sa nejako lokálne dávali. Aj lokálne. Alebo... Určite každá oblasť mala svoje vlastné, ale potom sú také všeobecné priezviská, lebo sa dávali podľa povolania, podľa toho, odkiaľ kto pochádza, podľa nejakého fyzického znaku, alebo akože malý, veľký, čierny, biely, hej, čapatý, zubatý, sprostý, hlúpy. Čiže boli aj takéto nadávky? A práve tie vymizli. Tie priezviská... A v ktorom roku ešte boli také nadávky? Závisí od nadávky, hej. A závisí od toho, že kedy sa ten človek rozhodol, že má dosť. Ale na Mijave napríklad bolo ešte nedávno, bolo pomerne frekventované priezvisko Kunda. A zrejme voľakedy nemalo ten význam ako u nás teraz. Takže potom tých muži, keď sa ženili, tak si zobrali priezvisko po žene. Čiže to vymizlo takéto... Tieto hanlivé z logických dôvodov. Aké možno také netradičné, ktoré sa už dnes nepoužívajú, tie priezviská tam ešte boli, ktoré nemusia mať nejaký význam ako pejoratívny vyslovanie? No, netradičné. No. Teraz si hovorila, že vítam vás, alebo niečo také? Áno, to je české, ale keď som to písala na Facebook, tak mi bolo povedané, že áno, že poznajú to. Vítam že vás, sa s tým, priezvisko. Áno, priezvisko, vítam vás. Akože Češi boli v tomto, oni boli takí malebnejší, alebo moraváci, že tam tak spájali, takéto presne tento druh priezvisk býval akože pomerne, že sa to vedelo nájsť. Ako často sa stávalo, že urobili chybu tí ľudia, ktorí to zapisovali a zmenili priezvisko Ani alebo nie, upravili? To sa robilo pri každom prakticky, lebo vtedy vlastne nebola gramatika nejaká presná. Hej, a začalo, keď farár nepočul a zmenili jedno písmenko, a postupne sa... A hlavne, keď boli zložitejšie priezviská, ako také tie irečité, že Chovančiak, hej, Chovaniak, tak teraz jeden to napísal, ja neviem, po latinsky, druhý po maďarsky, čiže CS miesto Č, J, miesto J dal Y, a zase ďalší farár to napísal inak. Takže ja pri takých
zložitejších priezviskách som našla 7, aj 7 verzií. Uh-huh. A to bolo úplne, ako, alebo si normálne si ľudia zmenili priezvisko, si ho skrátili, bolo nás, bolo ich veľa v tej dedine s tým priezviskom. A to sa stávalo veľmi často, že v tej dedine bolo 75 ľudí s rovnakým priezviskom, tak si dávali prídomky, to znamená, že pomlčka a ešte nejaké ďalšie priezvisko. Uh-huh. A počas života toho človeka sa vlastne to pôvodné priezvisko stratilo a zostali iba prídomok. Čiže to bol niekto, na konci to zomrel niekto s úplne iným menom, ako sa narodil. To sa veľmi ťažko hľada potom. Aj to ďalšie vec je, ty si mi posielal nejaké veci, že nech sa teda pozriem. A ja som to ani nevedela prečítať. Ja som ani nevedela, čo tam je napísané. Toto je asi tiež problém, že vieš vždy prečítať, čo je v tom zápise napísané? Nie, nie. Ako bohužiaľ, niekedy sa ani mne nepodarí, ale tým, že vlastne už existuje, že to robíme na počítači, ty si vieš tú fotku zväčšiť. Uh-huh. Takže, ale hlavne treba sa to naučiť. To zo začiatku to nikto nevie čítať, ale už keď cvikom získavaš tú skúsenosť alebo tú praktiku, takže už teraz mi to tak až nerobí. Ale je také písmo Kurent, ktoré uh-huh. používali vlastne v nemeckých hovoriacich krajinách. To znamená, že aj v Čechách, aj v Rakúsku. A na to existujú normálne akože hieroglyfové tabulky, že toto je latinka, toto je Kurent a tam si to skladaš písmenko po písmenku zo začiatku. Uh-huh. A nie vždy sa ti to podarí. A ešte sme sa rozprávali o jednej téme a to sme spolu robili, myslím, že aj reportáž, že vlastne kedysi bolo tých takých tragédií a tých detských úmrtí ako keby aj v tých matrikách citeľne viac a to bolo vlastne pred obdobím, keď sa začalo naozaj masívne očkovať. Aká tam bola situácia? Ako vyzerali tie matriky vlastne v tom čase? Tie listy matriky? Ja by som to takto povedala, že smrť v živote našich predkov hrala v podstate každodennú úlohu. Hej, oni žili, ale s tou smrťou sa potýkali stále. Mm-hmm. A v podstate každá matka, ktorá porodila nejaké dieťa, tak minimálne jedno pochovala, pretože boli choroby, alebo bol problém pri tom pôrode. Práve tie dvojičky, tam častokrát zomreli obidve teda detičky a niekedy aj matka. Hej. Čiže smrť, no, narodenie a smrť, to boli také tie úplne, že naozaj každodenné udalosti. A vlastne 80% zápisov v tých matrikách úmrtí sú deti. Čiže to je v spočiatku, keď človek začína, tak akože je to šok. Už potom si na to zvykneš. Čiže to sú vlastne všetko tam boli, alebo boli tam napísané aj dôvody, že prišli na ten dôvod, už že boli to choroby? Takto v tom na začiatku 1800 tam sa dôvody nepísali. Potom už neskôr sa písali, čiže to sú variola, kiahne, osýpky, záškrt, to bolo ešte v roku 1910. To neuveriteľne kosilo tie deti. A tuberkulóza. A to bolo tak, že naozaj, že v rodine nezostalo žiadne dieťa, alebo ako vyzerajú tie zápisy? To bolo vlastne, to sú všetko choroby, na ktoré sa dnes očkuje. Na ktoré máme očkovanie. No, áno. Mali sme. Máme očkovanie a niektoré sa teda zase chcú vrátiť. Teda tuberkulóza napríklad. Stalo sa, že 3 deti za sebou, akože deň po dni. Mm-hmm. Hej. Aj tá tuberkulóza bola taká, že tie hromadné úmrtia v rodine, áno, vyskytovali sa aj. A ja som si zase aj všimla, že keď zomrel napríklad manžel, ale už ako v seniorskom veku a že boli spolu s manželkou, tak veľmi skoro za manželom odišla, alebo za tým prvým partnerom odišiel aj ten druhý. Mm-hmm. Vždycky si tak pýtam, že bolo to zo žialu, alebo mali rovnakú chorobu. Hej. Uh-huh. Že zase nezistíme. No. Lebo teraz som aj práve čítala, tam som našla aj tú zmienku o tých drevených teda krížoch, že vlastne už sa nedá dohľadať a nikto tam leží. Knihu od slovenskej etnologičky, myslím, že teraz, ak to správne poviem, tak sa volá Kde si sa vydala, tam si mlieko pýtaj. A tam presne bolo vyobrazené to, že k chorej žene, rodičke, prišiel najprv farár, až potom teda ten lekár a ona už vedela, prvé čo sa pýtala, pre mňa to bol znak toho, že či zomiera. Hej. No. Že vlastne, že vtedy pôrod sa automaticky bolo také, že ťažké očakávanie toho, že ako to dopadne. No, boli rizikové, ako veľa žien aj s deťmi zomrelo pri pôrode. Včera, ak som hľadala pre teba veci, tak tiež som našla pôrod, že 15-ročné dievča porodilo nemanželské dieťa. Mm-hmm. Hej, a samozrejme to zomrelo a o dva dní zomrela aj to dievča. Vieš, že vlastne doplatila životom na
tú jednu milostnú skúsenosť. Ty si mi slúbil, že mi prinesieš ešte nejaké zaujímavosti, pretože ty si novinárka a teba tak akože úprimne zaujíma aj nejaké to pozadie, že dajme tomu, niekedy prídeš asi na nejakú informáciu, ktorú si ani nehľadala, ale príde ti zaujímavá, že si ju odložíš. Že čo také zaujímavé možno ešte vieš nám spomnúť, čo si našla? No, to napríklad som našla manželstvo, kde sa sobáš 52-ročného pána doktora, váženého, s 22-ročnou dievčinou, čiže 30-ročný rozdiel. A mňa to tak celkom sfascinovalo, tak som si ich potom pozrela. A oni ešte mali 5 detí spolu, hej? Potom. Že to napríklad to, čo teraz sa u nás, že teda muži majú neskoro deti a jak to môžu vychovávať, tak to bolo úplne bežné voľakedy, že tí muži plodili a do 60-ky, pretože umierali partneri často, hlavne tie ženy pri pôrode a jednoducho nebol čas smútiť. Muži sa hneď oženili druhýkrát, bolo sa treba starať o nejaké zvyšné deti, o hospodárstvo. Čiže mal druhú manželku a keď bola manželka o generáciu mladšia, tak jednoducho mal funkčnú úplne ďalšiu rodinu. A takto som mala vlastne extrémny prípad, že mal 4 manželstva, jeden prešporský šuster a ja neviem, neviem koľko strašne veľa detí, hej, že v tých 4 manželstvách. Čiže jemu vlastne tie 3 manželky umreli, keď mal smolu. Naozaj. Čiže nie, tedy neboli rozvody, ale tie ženy umierali. Buď to bolo na následky pôrodu, alebo to bola nejaká choroba. Samozrejme, ešte netreba zabúdať, tu boli epidémie. V 1831 bola epidémia cholery. Potom bolo 1847-48 bol tyfus a cholera. Čiže pravidelne sa vracali a vtedy... Tá hygiena bola, aká bola a hej... No. A možnosti boli zlé. Môžeme kľudne ísť ďalej, ak ešte niečo máš. Ty si vlastne našla aj niečo o nejakých zaujímavých ľuďoch a o nejakej ich spojitosti so Slovenskom, nejakých známych. A ja aj samozrejme, no. Tak Rachel Weisz je manželka Jamesa Bonda. Tak jej detko sa narodil v Bratislave v židovskej štvrti v roku 1897, myslím. A keď som to dávala von, tak vlastne tá detková mama bola tiež židovka z niekde z východu a sa mi ozvali ľudia, že my sme nevedeli, že ten Kleinovský mlyn my vieme, že tu je, ale že sme netušili, že teda až takúto známu osobnosť majú. Ale tiež je francúzska herečka u nás, ona aj patrí k najznámejším, volá sa Isabelle Huppert, to sa píše Huppert. Jej detko bol tiež židovského pôvodu od Prešova. Ja keď som potom pátrala, tak doteraz tam to priezvisko, akože sa dá nájsť ten Huppert. A oni možno ani netušia, hej, že majú akože slavnú príbuznú. John Bon Jovi potom ešte stále akože pátram, lebo on je 25% Slovák. Jeho babička bola Alžbeta Benkovsky. A len neviem to v tých amerických údajoch nájsť, aby som mohla ísť akože ďalej, ale zatiaľ to vyzerá, že by tam mala viesť stopa do Budmeric. Že odtiaľ. Len, no, hovorím, nemám zatiaľ takú tú stopu, od ktorej by som sa mohla odpichnúť. A to si niekde našla, že on je z časti Slovák, teda? Áno, sú zase stránky, lebo v Amerike to všetci riešia, aj ten pôvod, aj tú etnicitu na základe DNA, takže to si robím takú, že niekedy sa pozriem na tvár a že vyzerá, že je zo Slovenska a idem si to skontrolovať. takže tam to je presne, no. Ale on... vlastne tá Slovenka si zobrala Taliana, pretože boli katolíci, hej. Takto tí ľudia, ktorí odišli von, tak Slováci, tak najprv sa strašne striktne si brali, aby medzi sebou Slovak Slovenku, alebo potom, že musel byť katolík. A keďže Taliani boli katolíci, tak akože boli tieto a tým pádom tá rodina je viac poznačená tým talianským dedičstvom, hej, aj to priezvisko, aj tá kuchyňa, že oni sa tak ako skôr taliansky cítia, lebo som si to v podstate trošku študovala. A máš tam ešte niečo možno zaujímavé, také, že čo by si vedela spomenúť? Nech trošku ochutnám aj z toho, že na čo občas prídeš, čo ani nehľadáš. Takto, no, mala som v rodokmene praprababičku, ktorá porodila 15 detí. Akože
Iba Mária Terezia mala 16. Teraz mi to 16. presne napadlo, že Mária Terezia. Tá mala 16, hej, ale inak to zase, to je extrém. Ja hej? som si práve teraz chcela povedať, že tak vlastne to nebolo nič nezvyčajné. Bolo, akože vladom zase, není to tak často. Uh-huh. No a ona vlastne porodila posledné dieťa ako 50-ročná. Že 27 rokov v kuse rodila. Uh-huh. Takže to je, neviem ani, už si neviem predstaviť, jak mohli vyzerať v tom veku. Ale vzhľadom na tú dlhovekosť, čo máte v rodine, možno aj to s tým súvisí. Ale to nebol moje, hej, aha, to bol rodokmen, ktorý som teda ja robila. Toto máme. Raz som robila som rodokmeň, kde som vlastne našla, že to boli bratislavskí prešporskí evanjelici nemeckého pôvodu. A zase som našla v analóg, že tí príbuzní klienta, mm-hmm, alebo toho človeka darovali evanjelickému kostolu na orgán veľa peňazí. A ešte predtým, že oni mali v podstate v líceu evanjelickom, mali ten šenk ako... Mm-hmm. Zárobkovú činnosť. No a vlastne našla som toho predka v spomienkach Jozefa Miloslava Hurbana, mm-hmm, v knihe o Štúrovi. A on tohto predka akože úplne celého opísal, aj ako vyzeral aj celú situáciu. A vlastne tak sme zistili, že áno, že teda tá rodina mala ten svoj vinohradnický, uh-huh, šenk v budove lícea. A potom, keď som to hovorila klientovi, on že viete čo, že ja sa tam stále chodím prechádzať, že to je zvláštne. Že ja akože aj okolo toho lícea, aj do toho evanjelického kostola a mal tam aj sobáš, mm-hmm, a skrátka chodil tam. A netušil, hej, že tam vlastne tá jeho rodina žila, mm-hmm, doslova priamo. Možno nejakú zaujímavosť z toho, keď zistuješ, keď si necháš robiť ten test tej DNA, niekedy tam niečo zaujímavé také vyjde, že čo je nečakané, alebo možno aj otázka ešte položím inak, že aké väčšina z tých ľudí slovenských, čo si nechali to testovať, že aké majú to zloženie? Býva veľmi pestré. My sme boli taký taviaci kotol, takže máme medzi akože predkami, máme tých Nemcov, je tam aj veľa Škandinávie. Mm-hmm. A čoho je ale úplne najviac po Slovanoch, to je Balkán. Jakože u nás v podstate skoro každý máme nejakú časť balkánskych génov a tie vlastne prišli dvoma cestami. Jedna vec je cez Valachov. Hej, to, čo my si myslíme, že to sú tí praví Slováci, ako Valasi, tak to sú vlastne ľudia, ktorí prišli z Balkánu, lebo boli kočovníci a oni nás naučili brindzu aj vlastne to vysokohorské pasienky a používať ovce nielen na meso, ale aj na syr. Ale to sú Balkánci. Hej? A takisto potom celé západné Slovensko, väčšina z nás, netušíme to, ale budeme mať nejakého Chorváta, pretože zase prišlo, to bola organizovaná emigrácia, prišli chorvátski ľudia, ktorí utekali pred tureckou vlastne okupáciou. Mm-hmm. Čiže to sú tie povestné priezviska končiace na ič. Mm-hmm. Ale toho Balkánu, akože vždycky na to pozerám, že veľmi veľa. Až prekvapilo. A samozrejme potom ešte bývajú, že židovské gény, o ktorých mnohí netušia, že nejakú časť majú. A dá sa, takto som minule, pred rokom som našla klientke cez tie gény. Jej mama bola nemanželská. A cez tie gény sa podarilo zistiť, kto bol ten neznámy otec jej mami. A dopatrala sa ešte aj tých príbuzných? Áno, lebo našťastie teda príbuzný od toho neznámeho otca si dal urobiť DNA. Takisto? DNA, no a bol to vlastne veľkostatkár z dediny, kde sa babka narodila. Hej, čiže bolo to tam úplne jasné, ale akože obidve sme to prežívali veľmi ako detektívku. No tak, áno, presne, to som práve chcela povedať, že ty si taký detektív, taký bádateľ. Áno. A vlastne, aby som to ešte možno že tak ukončila, že prečo si sa vlastne rozhodla ísť touto cestou? Hej, ja ťa poznám akože veľmi šikovnú novinárku, že čo je také na tom, čo ťa tak chytilo za srdce, že si povedal, že idem robiť niečo, doteraz som svoju prácu mala rada, idem robiť niečo nové. Ja som tú novinárku už dlhšie nerobila, ja som mala iné povolanie a tam už som vyhorela a chcela som robiť niečo, čo by ma bavilo. A to som začala ako hobby, mm-hmm, robiť najprv sebe, ale stále som, vlastne tam sa vzdelávaš stále na sebe robíš, takže už som potom mala pocit, že už by som to mohla skúsiť a, mm-hmm, a chcela som robiť niečo, čo by ma bavilo, lebo to keď začne človek patrať, tak potom to ani nevie, ako mu ten čas ujde.
Lebo naozaj je to ako lovecký pes, chytí stopu a už musí ísť a listuje. A možno, že v čom si sa posunula, odkedy si to začala robiť a teraz, že čo je možno také bolo pre teba také ťažké, že a dneska si vieš povedať, že som niekde úplne inde a toto viem, že čo boli také tie úskalia, čo potrebuje naozaj človek na začiatku najviac prekonať. No, asi sa naučiť čítať, sme sa rozprávali. Potrebuje, ale musíš mať aj trpezlivosť. Ono to sa nedá, keď ťa to nebaví, tak nemá šancu, hej? Uh-huh. Lebo to je čas, to sú uh-huh. hodiny, keď o sebe síce nevieš, ale stojí to hodiny. A aj tá práca s napríklad s tými digitalizovanými matrikami, lebo to je systém. Takže tiež sa musíš, už dneska poznám rôzne triky, ako sa k niečomu dostať. Mm-hmm. Predtým si to tak fyzicky musela prechádzať stranu po strane? Aj to, ale viem lepšie, že čo, keď je niečo schované, že kde to nájdem. Mm-hmm. Že skrátka, áno, tým vekom a viem už dopredu, lebo mnohé situácie sa opakovali, takže už viem dedukovať, že čo sa asi stalo a idem si to potvrdiť v realite. Práve tie druhé sobáše, alebo že sa odťahoval na chvíľu, alebo ako tá skúsenosť je, lebo tých situácií v živote tých našich ľudí bolo uh-huh. strašne, bolo nespočetne veľa. Uh-huh. A čím viac ich ovládáš, že čo sa asi stalo, tým vieš lepšie vlastne, presne tá dedukcia je. Že vieš, že máš hľadať teraz inde, že asi toto sa mohlo stať a idem hľadať v nejakom inom zdroji, presne podľa niečo tak, iného. Presne tak. To som sa ťa už pýtala, že ako dlho trvá urobiť rodokmeň, ale ja to teraz otočím ešte inak, že ako najrychlejšie a možno ako, ktorý rodokmeň ti trval tak, že najdlhšie, že to bolo naozaj, že veľmi ťažké, asi sa presne brodila takýmito nejakými problémami. Tak to len, vieš, my to nepočítame, ja si nepočítam ten čas. A ja keď sa zaseknem, tak si poviem, tak netlčem hlavou o stenu a verím si, dobre, ideš robiť niečo iné a stále mám v hlave, že či prídem na nejakú inú cestu, hej, že ako by som mohla niečo. Čiže dám si pauzu. Takže niektoré veci, ale cez tie pauzy, akože tak som robila aj rok, lebo som na tom nerobila, lebo som čakala, čo ma napadne. Uh-huh. Že, a ono, to, že najdlhšie a najkračšie, to není pri rodokmení akože dobrá otázka. A čo sa dá napríklad garantovať? Lebo akože, my sme zvyknutí, že niečo si zadáme, toto mi prosím ťa sprav. A že čo sa dá vlastne vôbec garantovať? Že čo sa dá zistiť, že čo na 100% dá zistiť? Ako je nejaká hranica, že pokiaľ na 100% prídeš, alebo proste môže to skončiť naozaj pri pradedkovi a už sa viacej nedá akože ísť do histórie? Ale tak vždycky môžeš ísť na iného pradedka. Aj takto. Čiže aj toto je spôsob, že keď pri tomto priezisku zlyhám, idem na nejaké iné. Ide skôr o to, že keď už urobíš ten rodokmeň, ja to tak robím, tak každý nález si uložím, tá matrika a ten klient to dostane, takže to vidí. Že to není, že ja si vymyslím dátum narodenia a niečo, ale je tam presne fotka toho zápisu a má to, je to zase také krajšie, no, keď to tak človek vidí. A niekde vlastne, keď sa začalo okolo roku 1895, sa začali v Uhorsku štátne matriky robiť a tam už sa podpisovali, hej, tí daní ľudia. Takže vtedy potom aj odfotím ľuďom, že aha, že toto je ako vlastne písmo. Písmo vášho predka, niekedy to je taký jediný, možno fyzický, aj keď nemajú fotku, hej, že to je fyzický dôkaz, že a potom tam vidíme, aha, že nevedel písať ani čítať. Napríklad, lebo sú tam tri krížiky. A ešte možno taká úplne na záver posledná otázka, že pre nás je fascinujúce predstavovať si, ako to fungovalo proste v minulosti, aký bol ten život. Síce čítame knihy, ale tie dialógy už dnes častokrát nevie si človek predsa, keď čítame nejakú knižku z histórie, že či to naozaj tak bolo, ako tí ľudia reálne žili a čo vlastne cítili. Lebo ja som si aj čítala staré listy a tí ľudia veľmi tak fakticky písali tie listy, že častokrát nepísali o tom, ako sa majú, ako sme dnes zvyknutí, dnes sa cítim zle a ja neviem, mám také ťažšie obdobie, ale vtedy tak fakticky popisovali. Ten a ten ochorel, toľko a toľko sa platilo za lieky, že je niečo, čo by si ty zobrala do súčasného života ako poučenie z toho, ako tí ľudia žili a že čo, ja neviem, robili. Ja neviem, to očkovanie, sme sa bavili o tom, že tí ľudia asi keby mali možnosť, tak by toľko detí neumierali. Alebo je niečo, čo ťa tak viedlo na nejaké iné myšlienky, čo by si vedela uplatniť v súčasnosti? Ťažká otázka, prepáč. Komplikovaná. Veľakrát napríklad pri tých ukrajinských utečencov, hej, že teda prišli k nám ukrajinskí utečenci, nie všetci ľudia sú tomu priaznivo naklonení, hej, my zrazu počujeme okolo seba ukrajinčinu a ja to vidím a ja si vždycky spomeniem na tých Chorvátov. Hej, že
keď sem prišli. Áno, na tých Chorvátov, ktorí sem takisto prišli pred 300 rokmi, boli to katolíci, ľudia, ktorí strašne dreli, akože oni boli makači, robili, väčšinou teda to bolo to poľnohospodárstvo, boli rolníci, boli veľmi akože silní, veriaci. Mm-hmm. A normálne akože sa asimilovali kvázi. Dokázali sa asimilovať a zároveň si aj udržať takú tú svoju... Niečo svoje. Toto áno, svoje národne. A dneska sú absolútne súčasťou Slovenska, naše spoločnosti, sú súčasťou nás všetkých, hej, ktorí všetci túto záhoráci alebo celé to okolie Bratislavy, ľudia, ktorí majú predkov, tak určite majú nejakú časť Chorvátsku. Čiže ja si vždy na toto spomeniem, napríklad keď počujem tú ukrajinčinu. Mhm. Dobre, ďakujem vám pekne. Dúfam, že sme všetko prešli, čo sme chceli. A ďakujem, že si tu bola. Ďakujem, že nám ukazuješ kus našej histórie, o ktorú možno cítime, ale o nej nevieme. A ja ďakujem za pozvanie. Všetko dobre, pozdravujem aj divákov a poslucháčov. Pekný deň.